Ty už nepí kameru. Ten takto nie, určite. Chlapi! Toto je jedno dvojkové Môžete jepej! Jebalo čo! Čo, tu nejdu náhodou do tej chatky vedľa nás? Ale tu je tam pes. Obalom som to. Dajte mi oheň! Kde je Maťo? Kde je Maťo? Natočte to. Ja to točím všetko. Kde je Maťo? Skoro spodok ide. Naložený. Ale skoro chytá spodok. Ale tam ľahko nechytí spodok, kamu. To má malý rozbor, vieš? Medzi kolesami. Ja nájdeš ty kokos. Hej? Doritky. Ale to vrýchlo. Také výškové. Básto, koho to pivo boha? Ticho. Počkaj. Máš oheň? Ja sa stanem, že Spíšo sa vyjebe. Príjmam stavky. Zajebal peknú pičovinu! Ja sa neviem ani kokos! To natáčaš? Hej. Teraz... Toto si hovoríte ľudia. Ale ty si blázen, veď tak ale je sranda, zase není taký špatný. Mám doky mi nauke, doky že nie bylo pri chate. Čo? Bo všetci hovoríte, není moja, len kto za to platil do piči, a kto za to bude platiť. Ja vás mám v piči, sa budete na to skladať všetci. Čo? Že už čakám, že vymyslia nejakú látku, ktorá ma ozaj rozjebe. Dobre, ale nie som na luke jebu, to je dobré, to nemajú čo to pojebať. Prísam Bohu, ale to je v pohode. Spíšo, ty si nové na Ja ty... som skúsil všetko, kamo. Spíšo, ty už nepí, ty kokos. A Spísky, ty si šašo, ty kokos. Mamka ho vyjebe sa zase. On sa oblial, ja som kokos. Medzi Ja som žúžil. Ja je boha. Dive. Pozor, už ide. Ja to dokonú. Všetko to máme. Daj mi to. Mu zajebal. Boris, drúmuť, hore mu hoď. Budeš mať žiadne špinavé ruky? Ja som včera musel byť taký istý, ty kokos. Ty si bol tichý, ty si spal. To je naša výhoda, da piče. No. To naše veľké plus, keď sa najebem, ja sa nehybem. Tam v lese ju máš, nevyjeb sa. Hľadaj podľa vône. To nájdeš. Uni, Boris uni. Boris uni. Otvor ústa, lej. Ja to chuja, to je kokos, to je debil. Tu je kokot. Čo mu robil? Vlial to na ňo. Otvor ústa. Môže, ale najmal pivo, kokos. Ukáž, daj si. Sa netrafil, sorry. Pozri sa. Na čelo si mu to vydal, ty kokos. Otvor ústa, jebne mu to na čelo. Ty kokot, toto bude koniec. Slyši, jak sa osneš na... Hore mu ju vyjed, hore kopcom, ty kokos, nech ide. Hore! Píšo, otvor ústa, Píšo. Teraz zajebať Borisovi.
Ja si to začal len tak... Do ucha. Do ucha mu dá. Ty kanik vyjebaný skôr, fetisista vyjebaný hulíš do piče. Na petu tam travu a marihuanu a pupo jedna. Že hulič. Jebaný kokot, jebaný skôrený kokot. To keď vyplaknú. Chod do piče, dá si petnutý do piče pupavu. Dá si v pohode, ako nahulí sa z toho ako kokot. Jebe kokot vyjebaný. Ale ty piče, odkým dostal, že... Ty ma ustav zmenu. Aj ty fetišista vyjebaný skôrený kokot. Že rojne prasačiny bola. Víš, to je fetišista? Daj si tam fetišista a ty kokot vyjebaný. Daj si tam Maričku a kokotný a pupavu a vyjebaný. Do piče, tu puzaram vyjebaný skôrený kokot. Kurva, už nesvieti slnko. Daj, dostal.